Stovky hlásení z celého východného pobrežia. Úradníci vydali varovanie pre obyvateľstvo. Hladina morí naďalej stúpa, čo komunity núti presťahovať sa. Navrhli svojim občanom úplne opustiť svoje domovy. Zemetrasenie s magnitúdou 9,4 dnes ráno zasiahlo pobrežné mestá Japonska. Viac ako 200 000 ľudí bolo zabitých a nespočetné množstvo ďalších bolo zranených. Nepokoje sa teraz rozšírili do centra mesta a dostávame správy o stupňujúcom sa násilí. Úrady nabádajú. Nie, naliehavo žiadajú všetkých obyvateľov, aby dodržali stanné právo, ktoré je v súčasnosti v platnosti. Bola nasadená národná garda. Ale jej prítomnosť nemusí stačiť na potlačenie chaosu. To, čo uvidíte, je hlboko znepokojujúce. Ak sú s vami v miestnosti deti, zvážte, či to majú vidieť. Sme obklúčení. Jessie, bež sa hrať. Večera bude o 5 minút. Dobre, mami. Frank, je to dosť blízko od nás. Nemali by sme odísť. Nie, oni... Veď priviedli národnú gardu, len musia urobiť svoju prácu. Na to tam sú. Je to tu absolútne neuveriteľné. Vietor sa doslova z hodiny na hodinu zosilňuje. Táto časť pobrežia nikdy nezažila nepretržitý vietor. Tí úbohí ľudia. A miestni úradníci v 4 rôznych štátoch hovoria... Zlatko, môžeš to prepnúť? Je to na Floride. Myslím, že tam sa to dá očakávať. Keď sa blížia požiare, nové nariadenia ľuďom takmer znemožňujú dostať sa von. Ak ste sa ešte nepripravili, teraz je ten správny čas. Oci! Je to len zemetrasenie, chlapče. Netreba sa báť. Sme v poriadku, dobre? Meteorologická služba vydala varovanie pred tsunami v oblastiach Severnej a Strednej Kalifornie, vrátane nasledujúcich okresov. Oci! Čo to je? Ako skončí náš svet? Je to otázka, ktorú si ľudia kladú už 1000 ročia a v poslednej dobe čoraz častejšie. Skončí jadrovým holokaustom, ktorý zničí všetok život na planéte? Alebo povedie sucho, znečistenie a preľudnenie k ničivým ozbrojeným konfliktom o obúdajúce zdroje? Spôsobí nejaký nový, vysoko nákazlivý smrteľný vírus, celosvetovú pandémiu a zdecimuje ľudstvo? Ľudia na celom svete cítia, že na obzore je niečo zlovestné. Slovo Armagedon sa často používa na opis katastrofy, ktorá zničí svet. Toto slovo sa v celej Biblii vyskytuje iba raz. Napriek tomu tento apokalyptický termín inšpiroval množstvo filmov, románov a videohier. Čo je Armagedon? Je to nejaká kolosálna bitka, ktorá vypukne na Blízkom východe pred Kristovým návratom? Bude Boží ľud vytrhnutý zo zeme pred touto osudnou bitkou? Bude to skutočný fyzický vojenský konflikt na zemi medzi superveľmocami sveta? Alebo je to symbol niečoho oveľa väčšieho? To, čo teraz uvidíte, vám odhalí, čo Biblia skutočne hovorí o tejto epickej bitke posledných dní a o konci sveta, ako ho poznáme. Armagedon a záverečné udalosti biblických proroctiev. Čo je to bitka Armagedon? Kde v Biblii sa píše o tomto konflikte posledných dní? Viete, v celom písme je iba jeden verš, v ktorom je použité toto slovo a nájdeme ho v poslednej knihe Biblie. A zhromaždili ich na miesto, ktoré sa po hebrejsky volá Harmagedon. Slovo Armagedon v skutočnosti pozostáva z 2 hebrejských slov, ktoré sú prepísané do gréčtiny. Slovo har znamená vrch
A slovo Magedon znamená zhromaždenie vojsk. Toto s veľkou pravdepodobnosťou poukazuje na údolie Megiddo, miesto mnohých významných bitiek v dejinách starovekého Izraela. Je to tiež presne to miesto na vrchu Karmel, kde sa odohral rozhodujúci súboj proroka Eliáša s Bálovými prorokmi. Odohrá sa však táto posledná bitka Armagedon v srdci Izraela? Zamyslíme sa nad niektorými znameniami v Biblii, ktoré nám pomáhajú vedieť, kedy sa blíži Armagedon. A ty, Daniel, zavri tie slová a zapečať knihu až do času konca. Mnohí budú spytovať a rozmnoží sa poznanie. Biblický prorok Daniel jasne predpovedal, že tesne pred koncom sveta budeme svedkami exponenciálneho nárastu poznania. Deje sa to. Zoberme si napríklad, ako dramaticky sa v poslednej dobe zmenili spôsoby dopravy. 60 storočí sa človek nevedel pohybovať rýchlejšie ako najrýchlejší kôň alebo plachetnica. Ale dnes cesty, ktoré kedysi trvali mesiace, trvajú len niekoľko minút. Digitálna revolúcia priniesla ohromujúce zmeny, aké si naši predkovia ani nedokázali predstaviť. Vrátane explózie technológie, umelej inteligencie. Ešte hlbším naplnením tohto verša je to, že sa rozšíri poznanie prorockých kníh Biblie. A ako bolo predpovedané, aj toto sa deje. Okrem starozákonných prorokov aj sám Ježiš predpovedal niekoľko znamení doby konca. A budete počuť o vojnách a chýry o vojnách. Hľaďte, aby ste sa nestrachovali, lebo to všetko sa musí stať. Ale ešte nie je koniec. A bude bývať hlad a mor a zemetrasenia budú miestami. A to všetko je počiatkom predpôrodných bolestí sveta. Človek sa môže rýchlo rozhliadnuť po svete a uvidí, že politické aj prírodné sily urobili z moderného sveta čoraz nebezpečnejšie miesto pre život. Za posledných 100 rokov musel svet pretrpieť 2 svetové vojny a množstvo ďalších veľkých konfliktov, nehovoriac o rastúcom medzinárodnom terorizme. Je zrejmé, že toto proroctvo sa viditeľne naplnilo. Po stáročia človek nedokázal nič viac, než strieľať ohnivé šípy alebo zasypávať nepriateľov delovými guľami. Teraz však máme devastujúce biologické, chemické a jadrové zbrane, ktoré sú schopné rýchlo vyhubiť život na tejto planéte. Apoštol Ján v Zjavení 11.18 predpovedá, že príde doba, keď Boh zničí tých, ktorí ničia zem. Ježiš dokonca predpovedal, že ak by svoj príchod veľmi dlho odkladal, nikto by neprežil. A keby tie dni neboli skrátené, nikto by nebol zachránený. Ale pre vyvolených budú tie dni skrátené. K tomu všetkému tu máme výrazný nárast smrteľných prírodných katastrof, vrátane masívnych zemetrasení, obrovských lesných požiarov, ničivých sopiek, extrémnych záplav, hurikánov, vražedných tornád a jednoducho bizarného počasia. Samotná príroda sa zdá byť nahnevaná a nestabilná. Ježiš predpovedal: Budú veľké zemetrasenia na rôznych miestach a bude bývať hlad a mor. A budú sa ukazovať desivé zjavy a veľké znamenia z neba. A budú znamenia na slnku a na mesiaci i na hviezdach. A národy na zemi budú plné úzkosti, nevediac, kam sa podieť. More bude burácať a bude vlnobytie, takže ľudia budú zmierať od strachu a od očakávania toho, čo príde na svet. Lebo nebeské mocnosti sa budú chvieť. Kristus varoval, že budeme musieť čeliť všetkým týmto nebezpečenstvám, ale to bude len začiatok konca. Je možné, že ľudstvo robí niečo, čím spustí Armagedon? Ale to vec, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy. Lebo ľudia budú milovať seba, milovať peniaze,
Chvastavý, pyšný, rúhavý, rodičom neposlušný, nevďačný, nesvetý, bez lásky, neodpúšťajúci, ohováračný, bez sebaovládania, brutálny, opovrhujúci dobrým. Nikto, kto zažil posledné 10 ročia, nemôže poprieť stály a desivý morálny úpadok modernej spoločnosti. V Noémovej dobe násilie, sebectvo a chronický morálny úpadok viedli ku globálnej skaze v potope. V Lótovej dobe hojnosť bohatstva, záhaľka, sexuálna zvrátenosť a pýcha skazili srdcia obyvateľov Sodomy a Gomory a viedli k zničeniu týchto miest ohňom z neba. Teda malo by nás v dnešnej dobe prekvapovať, že nekontrolovateľné násilie, chamtivosť a zvrátenosť môžu opäť privolať súdy z neba? Ako sa blížime k záverečným hodinám dejín Zeme, Satan začína na ľudstvo útočiť svojimi najsmrteľnejšími zvodmi. Biblia varuje, že v posledných dňoch dôjde k dramatickému nárastu špiritizmu a okultizmu. Ale duch výslovne hovorí, že v posledných časoch niektorí odpadnú od viery a budú počúvať blúdnych duchov a učenia démonov. Komunikácia s mŕtvými, ktorá je v písme dávno zakázaná, sa rýchlo stáva priateľnou dokonca aj vo veľkých cirkvách. Televízne programy a filmy s čarodejníctvom a okultnými témami sa stali mimoriadne populárnymi, najmä medzi mladými ľuďmi. Napriek všetkému tomuto rozmáhajúcemu sa špiritizmu a nemorálnosti Biblia učí, že kde sa rozmnožil hriech, tam sa ešte väčšmi rozmnožila milosť. Teda jedným svetlým bodom týchto posledných dňoch je Ježišovo proroctvo a sľub, že pred jeho návratom bude evanjelium hlásané po celom svete. A toto evanjelium kráľovstva bude hlásané po celom svete na svedectvo všetkým národom. A potom príde koniec. Kedysi sa zdalo nemožné rozšíriť evanjelium do všetkých 4 kútov zeme. Dnes sa to rýchlo stáva realitou. Prostredníctvom misionárov, kníh, satelitného vysielania, sociálnych médií a internetu sa Božia pravda rýchlo šíri po celom svete. Posolstvo o spasení nikdy nebolo rozšírenejšie ako dnes. Biblia zjavuje, že žijeme v posledných dňoch zeme. Nárast vedomostí, ľudská chamtivosť a nedostatok súcitu, ničenie planéty, globálna nestabilita a prudko rastúci záujem o okultizmus. To všetko svedčí o tom, že koniec je blízko. Posledné znamenia sa rýchlo naplňajú. Biblia tiež varuje, že protichodné sily dobra a zla nakoniec privedú svet k bitke Armagedon. Lebo vtedy bude veľké súženie, akého nebolo od počiatku sveta až doteraz a ani viac nebude. Hoci Biblia nešpecifikuje presnú zlomovú udalosť, odhaľuje dramatické scény, ktoré budú nasledovať. Avšak pred záverečnou reťazovou reakciou súženia, ktoré zachváti planétu, ožiari svet posledné posolstvo milosti. Druhá kapitola. Polarizovaný svet. Potom som videl iného anjela zostupujúceho z neba. A zem bola osvietená jeho slávou. Keď sa začne veľké súženie, kresťania, ktorí sú verní Bohu, zakúsia úžasný prílev moci Ducha Svätého. Táto veľká moc naplní Boží ľud odvahou, keď budú svedčiť o Bohu a naliehavo vyzývať cirkvi k reforme a volať stratených ku Kristovi. Budú pevne stáť na Božom slove a všetkých vyzývať k pokániu zo svojich hriechov a zachovávaniu Božích prikázaní. Svetom sa rozšíri atmosféra oživenia a Duch Svätý podnieti kazateľov aj členov cirkvi k energickej práci pre spásu duší. Keď bude dielo Ducha Svätého zreteľnejšie, Satan príde s mocným podvrhom.
Okultné prejavy budú silnieť, démoni sa budú zjavovať ako vzkriesení mŕtvi. Budú sa vydávať za blízkych, ktorí zomreli, a za biblických svätých z dávnych čias. Budú hovoriť slová pokoja a nádeje, no súčasne predkladať učenia obsahujúce nebezpečné, rafinované bludy. Biblia o nich varuje. Lebo sú to duchovia démonov, ktorí robia divy. Ako si dokážete predstaviť, tieto nadprirodzené prejavy budú mať nad ľuďmi obrovskú moc a málo kto bude ochotný hovoriť proti nim. Až doteraz boli politickí a náboženskí vodcovia bezmocní voči rastúcemu prílivu bezbožnosti a prírodných katastrof, ktoré zachvacujú planétu. Kniha Zjavenie predpovedá, že zlá mocnosť prinúti vlády sveta prijať zákony týkajúce sa spôsobu, ako by ľudia mali uctievať Boha. Tieto zákony sa spočiatku budú navonok javiť tak, že podporujú morálku a chránia životné prostredie. V skutočnosti však pripravujú svet na prijatie znamenia šelmy a antikrista. A bola jej daná moc, aby dala ducha obrazu šelmy, aby obraz šelmy aj hovoril, aj spôsobil, aby všetci, čo sa nebudú kláňať obrazu šelmy, boli zabití. Avšak toto nie je prvýkrát v dejinách, kedy sa niečo také stane. V knihe Ester vydala perská vláda zákon, podľa ktorého mali byť všetci z Božieho ľudu v určený deň popravení, lebo niektorí z nich odmietli porušiť Božie prikázania. Avšak vďaka príhovoru kráľovnej Ester boli ušetrení. Možno si spomínate aj na známy príbeh z 3. kapitoly knihy Daniel, kde babylonský kráľ Nabuchodonozor prikázal všetkým v jeho ríši, aby sa poklonili a uctievali obrovskú zlatú sochu, ktorú dal zhotoviť. Traja mladí Hebreji však vedeli, že tento príkaz je v priamom rozpore s druhým prikázaním o modloslužbe. Odhodlaní zostať verní svojmu Bohu, sa odmietli soche pokloniť. Kráľ sa rozzúril a prikázal ich hodiť do rozpálenej ohnivej pece. Boh však zázračne zasiahol a zachránil ich životy. Podobne aj prorok Daniel bol hodený do jamy levov, pretože odmietol porušiť prvé prikázanie a modliť sa ku kráľovi Dáriovi. Avšak aj jeho Boh vyslobodil. Kniha Zjavenie nám hovorí, že v posledných dňoch pôjde o ten istý problém. Svetové vlády pod vplyvom šelmy budú všetkých nútiť k náboženským praktikám, ktoré porušujú Božie prikázania. A takto bude aj na konci času. Boží ľud sa bude musieť postaviť za pravdu v dobe, keď svet robí kompromisy s Božím zákonom. Satan bude aktívne zjednocovať svet, aby prenasledoval Božích verných, ktorí zachovávajú prikázania. Práve vtedy diabol vykoná svoj najmocnejší podvod. Lebo povstanú falošní Kristovia a falošní proroci a budú robiť veľké znamenia a zázraky, aby zviedli, keby to bolo možné, aj vyvolených. Možno nepoznáme presný scenár alebo miesto, možno to bude Blízky východ. Ale Biblia hovorí, že v určitom okamihu pred koncom Satan viditeľne vstúpi do ľudských dejín, aby predviedol svoje majstrovské dielo klamu. Bude sa vydávať za Mesiáša. Objaví sa ako žiariaca, charizmatická bytosť tvrdiac, že je Kristus. Spravodajské agentúry budú plné správ o tejto nadprirodzenej bytosti, ktorá koná neobyčajné zázraky. Kamkoľvek príde, bude sa zdať, že chorí sú uzdravovaní a dokonca aj mŕtvi vstávajú z mŕtvych.
S dovolením, prosím, nechajte ma prejsť. Uprostred týchto falošných zázrakov a vďaka obrovskému globálnemu mediálnemu pokrytiu budú davy ľudí ľahko oklamané. Budú ho vítať ako kráľa kráľov a pána pánov. Bude to mať nevídaný vplyv na národy sveta. Bude sa šíriť správa, že Mesiáš prišiel, že Ježiš je späť a že je tu, aby zachránil svet. Budú ho počuť opakovať mnohé zo slov, ktoré hovoril Ježiš v písme. Tieto zábery budú následne vysielané do celého sveta a milióny sa budú mylne domnievať, že toto globálne zjavenie je naplnením písma, ktoré hovorí, že ho uvidí každé oko. Mnohé svetové náboženstvá vo svojich učeniach a proroctvách túžobne očakávajú príchod nejakého spasiteľa. Aj Židia samozrejme stále čakajú na Mesiáša. Podobne očakáva návrat Ježiša aj väčšina moslimov. Hinduisti očakávajú 10. inkarnáciu svojho boha Višnu. A budhisti podľa svojich svätých spisov očakávajú Maitreju, budúce vtelenie Budhu. Teraz môžete pochopiť, prečo sa táto oslnivá bytosť bude javiť ako naplnenie všetkých ich modlitieb a proroctiev. Biblia však v 2. liste Korinťanom v 11. kapitole jasne varuje, že aj sám Satan sa môže pretvarovať za anjela svetla. Žiaľ, ten, koho ľudia budú značením vítať, nebude Ježiš, ale Satan, vydávajúci sa za Božieho syna. Týmto spôsobom diabol dokáže zjednotiť hlavné náboženstvá sveta a posilniť svoj falošný systém uctievania. Takto diabol iniciuje najväčší podvod, aký kedy bol na ľudskej rase spáchaný. 3. kapitola. Ukončenie doby milosti. Satanové zvody uchvátia svet. Vďaka charizme a nadprirodzenej moci zjednotí a získa si rozdelených náboženských vodcov všetkých vyznaní. Väčšina duchovných vodcov dychtivo príjme veľkého podvodníka, ako aj falošný systém uctievania, ktorý propaguje. Keďže globálne katastrofy sa stupňujú, cirkevní vodcovia budú presvedčení, že nemožno strácať čas a je nutné prinútiť svet, aby nasledoval učenia, ktoré hlása tento falošný Mesiáš. Osvietený nám hovorí, že tieto katastrofy budú pokračovať, kým všetci na svete neodložia svoje rozdeľujúce náboženské predstavy a nespoja sa. A pre dobro všetkých. Ak to neurobia dobrovoľne, musia prísť následky. Nesmieme strácať čas a zakročiť proti týmto porušovateľom zákonov. Celý svet trpí kvôli ich tvrdohlavosti. Nie každý sa nechá oklamať. Niekoľkí si uvedomujú, že Biblia pred týmto ohromujúcim podvodom varovala a vedia, že cieľom tohto falošného Mesiáša je odviesť ľudí od Božích prikázaní. Spomaľte a uvedomte si, čo hovoríte. Myslím, že musíme byť mimoriadne opatrní, keď hovoríme o kompromisoch s Božím slovom v záujme jednoty. Tu je trpezlivosť svätých. Tu sú tí, ktorí zachovávajú prikázania Božie a vieru Ježišovu. Toto však nie je prvýkrát, čo sa Satan zjaví ako anjel sveta. Keď bol Kristus pokúšaný na púšti, Satan sa mu zjavil prestrojený za žiarivého posla z neba. Diabol však odhalil svoju pravú identitu, keď pokúšal Ježiša, aby neposlúchol Božie slovo. A teraz sa diabol opäť pomocou podobnej taktiky pokúsi oklamať celý svet, aby porušoval Boží zákon. Nikto nemôže slúžiť dvom pánom, lebo buď jedného bude nenávidieť a druhého milovať, alebo jedného sa bude pridržať a druhým pohŕdať. Svet sa blíži k okamihu rozhodnutia. Falošný Kristus za globálne nepokoje polarizujú svet do dvoch odlišných skupín. Tých, ktorí nasledujú Bibliu a tých, ktorí nasledujú falošného Mesiáša, ktorý podporuje uctievanie šelmy. Musíme sa zjednotiť. Ako prírodné katastrofy naďalej pustošia zem a svetová ekonomika sa potáca na pokraji totálneho kolapsu, každé srdce naplňa úzkosť. Náboženstvo je prevládajúcou témou v mysli každého človeka.
V televíznych a rozhlasových rozhovoroch aj v súdnych sporoch sú praví Boží nasledovníci predvádzaní pred svetových vodcov, kde uvádzajú mocné a presvedčivé biblické dôvody svojho odmietania falošného náboženského systému, ktorý je vnucovaný masám. Božie prikázania a to, čo predstavuje pravé uctievanie, sú stredobodom každej diskusie. Tisíce ľudí po celom svete pod vplyvom Ducha Svätého a presvedčivých biblických argumentov od Božích služobníkov sa odvracajú od svojich mŕtvych cirkví a stavajú sa na stranu nepopulárnych, ale pravých nasledovníkov Ježiša. Udalosti dosahujú kritický bod a celý svet sa rozhoduje buď pre pravdu, alebo proti nej. Kto pácha neprávosť, nech pácha neprávosť ďalej. A kto je špinavý, nech sa špiní ďalej. A kto je spravodlivý, nech koná spravodlivosť ďalej. A kto je svätý, nech sa posvecuje ďalej. Máme poslúchať Boha alebo ľudí? Tradície ľudí alebo písmo? Táto otázka polarizuje celý svet do dvoch skupín. V jednej skupine sú tí, ktorí príjmú Božiu pečať, a v druhej sú tí, ktorí príjmú znamenie šelmy. A pôsobí, aby všetkým, malým i veľkým, bohatým i chudobným, slobodným i sluhom bolo dané znamenie na pravú ruku alebo na čelo, a aby nikto nemohol kupovať ani predávať, iba ten, kto má znamenie alebo meno šelmy alebo číslo jej mena. Dvere milosti sa pre svet definitívne zatvárajú a Božia milosť už nie je strateným dostupná. Kristov druhý príchod je bezprostredne blízko. Predtým však svet zažije najničivejšiu sériu rán, aká kedy zasiahla ľudstvo. Vtedy odišiel prvý a vylial svoju čašu na zem. A vyhodil sa odporný a zlý vred na ľuďoch, ktorí mali znamenie šelmy, a na tých, ktorí sa klaňali jej obrazu. V rýchlom slede nasleduje ďalších 6 ničivých rán. Moria a vody sa menia na krv. A tretí anjel vylial svoju čašu na rieky a na pramene vôd a premenili sa na krv. Slnko dostáva moc spáliť ľudí veľkou páľavou. Potom tma zahalí sídlo šelmy a veľká rieka Eufrat vyschne. V biblickej histórii bola táto rana predzvesťou vyslobodenia židovského národa z babylonského zajatia. Ako dopadá jedna rana za druhou, na svete zachvátenom panikou vládne hrôza. Počas tejto hroznej doby nachádzajú niektorí verní útočisko na opustených a odľahlých miestach, kde sú chránení a zaopatrovaní Božími anjelmi. Iní sú uvrhnutí do osamelých väzení. Hoci sa zdá, že ľudia na nich zabudli, Boh na nich nezabúda. Ale predtým všetkým položia na vás ruky a budú vás prenasledovať. Vydajú vás do synagóg a do väzenia. Boží verní sú chránení pred ranami rovnako, ako boli chránení Izraelci počas rán, ktoré dopadli na staroveký Egypt. Vtedy vás vydajú v súženie. Ale kto vytrvá až do konca, bude spasený. Verní teraz prechádzajú hrozným časom sebaskúmania. V mysli im dominuje jediná myšlienka: sme v súlade s Bohom. Nakoniec nachádzajú pokoj mysle v dôvere v Božie zasľúbenia. Rôzni vládcovia po celom svete, podnecovaní falošným Kristom, vydávajú dekrét proti všetkým zachovávateľom prikázaní. Aby obraz šelmy aj hovoril, aj spôsobil, aby všetci, ktorí by sa nekláňali obrazu šelmy, boli zabití. Zúfalí stratení veria, že ich jedinou nádejou na úľavu od ničivých rán je odstránenie tých, ktorí im odporujú. Padne rozhodnutie vyhľadať a vyhľadiť Boží ľud, ktorý sa tvrdohlavo drží písma a poslúcha Božie prikázania. Scéna pre bitku Armagedon je pripravená.
Áno, prichádza hodina, keď sa každý, kto vás zabije, bude domnievať, že tým koná Bohu službu. Hoci to dnes znie nepravdepodobne, Biblia predpovedá, že príde čas, keď všetkým Božím verným bude hroziť všeobecný dekrét smrti. Štvrtá kapitola. Kráľ sa vracia. Dobrý deň, pane. Pane, rozhodne sú tu. Pohybujú sa v blízkosti tohto miesta, pane. I hneď ich vyhľadajte, privedte mi ich. Zahliadli ich v tejto oblasti. Hýbte sa, nájdite ich. Vychoďte týmto smerom, niekoľký z vás poďte so mnou. Musíme ich nájsť. Do toho, hľadajte. Pane, tu sú. Našli nás, utekaj! Chyťte ich, týchto kresťanov dnes zabijeme. Stojte! Nenechajte tých kresťanov ujsť, zastavte ich! Poď, tadiaľ to! Zabijeme vás, chlapci, nemáte kam ujsť. Hneď sa zastavte! Chyťte ich! A drak sa rozhneval na ženu a odišiel bojovať s ostatnými z jej potomstva, ktorí zachovávajú prikázania Božie a majú svedectvo Ježiša Krista. Zatiaľ, čo verní hľadajú úkryt na odľahlých a pustých miestach, bezbožní sa rozptýlia po celej planéte a neúnavne ich hľadajú, aby Božie deti zajali a napokon vyhubili. Stratení navždy zarmútili a zapúdili Božieho ducha a teraz ich ovládajú padlí anjeli. Vyhľadajte tu. Čo tu robíte? O polnoci nastal krik. Hľa, ženích prichádza. V najtemnejšej hodine sa dlho očakávaná túžba vekov stáva skutočnosťou. Je počuť zvučný Boží hlas: Stalo sa. Burácajúci hlas zatrasie nebom a nastane mocné zemetrasenie, aké ľudstvo ešte nikdy nezažilo. Božie deti sú svedkami toho, ako ich vykupiteľ prichádza so všetkými svojimi anjelmi, aby ich konečne vzal domov. Hľa, prichádza s oblakmi a uvidí ho každé oko, aj tí, ktorí ho prebodli, a nariekať budú nad ním všetky pokolenia zeme. Nie je to žiadne tajné vytrhnutie, ako ste možno niekde počuli. Všetci ľudia na planéte Zem budú svedkami tejto veľkolepej udalosti a väčšina z nich bude zhrozená. Bezbožní zúfalo utekajú k skalám a do jaskýň, márne sa snažiac ukryť pred prichádzajúcim svätým kráľom kráľov. Lebo sám Pán zostúpi z neba s veliteľským povelom, s hlasom archaníla a s trúbou Božou, a mŕtvi v Kristu vstanú najprv. Z nebies zaznie hlasný zvuk trúby a mocný hlas Spasiteľa povolá k životu spiacich svätých všetkých vekov.
Deti, ktoré smrť a choroba oddelili od rodičov, sa teraz s nimi znova stretávajú. Ich oslávené telá sú žiariace a nesmrteľné a už nikdy sa nerozídu. Po celej dĺžke a šírke zeme vstáva z prachu veľký zástup svätých. Objavujú sa v omladených, oslávených a nesmrteľných telách, bez stopy po chorobe či deformite a vzlietajú, aby sa v povetrí stretli so svojím spasiteľom. Potom my, ktorí zostaneme nažive, budeme spolu s nimi vychvátení v oblakoch v ústrety Pánovi do povetria a tak budeme vždycky s Pánom. Potom tí, ktorí prešli dobou súženia, budú tiež premenení. Zatiaľ, čo sa svet pod nimi otriasa, vykúpení zo zeme stúpajú nad skazu. Sú vychvátení, aby sa pripojili k svojmu spasiteľovi v oblakoch anielov. Smútok, hriech a utrpenie sú navždy za nimi. Závoj, ktorý ich delil od ich Pána, bol navždy odstránený. A teraz hľadia na svojho Boha a jeho nebeských anielov tvárou v tvár. A potom bude zjavený ten bezzákonný bezbožník, ktorého Pán Ježiš zahubí dychom svojich úst a zničí jasom svojho príchodu. Počas druhého príchodu Krista vládne na planéte chaos. Uprostred výchrice zavíjajúcich démonov, zemetrasení, vriacich oceánov a miznúcich ostrovov bičuje tmavá obloha zem gigantickými krúpami. Pozostatky bezbožných ležia roztrúsené po povrchu spustošenej planéty. Prvýkrát od svojho stvorenia je teraz zem úplne zbavená všetkého ľudského života. A pobytí od Hospodina budú toho dňa od jedného konca zeme až po druhý koniec zeme. Nebudú oplakávaní, ani nebudú sprataní, ani nebudú pochovaní. Budú hnojivom na tvári zeme. Zostal len Satan a jeho padlí anjeli, aby videli výsledky svojej vzbury. 5. kapitola, Milénium. Obklopený svetom, ktorý zničili, sa Satan a jeho anjeli ocitnú spútaní na zemi na 1000 rokov. Sú uväznení na tejto tmavej, pustej planéte. Niektoré preklady Biblie používajú na opis zeme v tejto dobe výraz bezodná priepasť. A videl som anjela zostupujúceho z neba, ktorý mal kľúč od bezodnej priepasti a vo svojej ruke veľkú reťaz. Chopil Satana a poviazal ho na 1000 rokov. Sám len so svojimi démonmi musí Satan jednoducho čakať a uvažovať o svojom budúcom treste. Všade vôkol seba vidia zničené mestá, spálené lesy a suché kosti. Všetky tie strašné následky jeho vojny proti nebu. Pre diabla, obrazne spútaného v jednej obrovskej bezodnej priepasti, kde niet nikoho, koho by mohol pokúšať alebo s kým by mohol manipulovať, je to absolútne mizerný pocit. Zatiaľ, čo Satan a jeho anjeli sú ponechaní, aby premýšľali o svojom osude, vykúpení sa radujú z nevýslovnej slávy neba. Nemôžem uveriť, že sme tu. Ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani do ľudského srdca nevstúpilo, čo Boh pripravil tým, ktorí ho milujú. Ľudia prežívajú radosť z opätovného stretnutia s blízkymi, od ktorých boli počas ťažkých čias na zemi nešťastne odlúčení. Dokonca aj tí, čo boli na zemi nepriateľmi, sa teraz vidia tvárou v tvár so zmenenými srdcami a zdieľajú úžasné príbehy o obrátení. A riekol mi: píš, blahoslavení, ktorí sú povolaní na večeru svadby baránkovej. A zase mi riekol: toto sú pravdivé slová Božie. Teraz sedia na ohromnej svadobnej hostine baránka, na hodovnej slávnosti vekov, kde budú jesť tie najvyberanejšie delikatesy, ktoré pripravil pravý šéf-kuchár, sám Ježiš.
Pred nimi je prestretý nádherný stôl s nebeským jedlom. Rodiny a priatelia sedia spolu prvýkrát odvtedy, čo sa videli na zemi. Tí, ktorých rozdelila smrť, teraz žiaria radosťou z toho, že sú znovu navždy spolu. Okamihom najväčšej radosti však bude chvíľa, keď vykúpení uvidia svojho spasiteľa tvárou v tvár. Nech sa neľaká vaše srdce. Veríte v Boha? Verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby nebolo tak, povedal by som vám to. Pretože vám idem pripraviť miesto a keď odídem a pripravím vám miesto, prídem zase a poberiem si vás k sebe, aby ste tam, kde som ja, aj vy boli. Potom strážni anjeli zavedú vykúpených do nádherných príbytkov, ktoré im pripravil Ježiš. Anjeli im budú postupne odpovedať na mnohé otázky týkajúce sa ich života na zemi. Jasne uvidia, ako každé malé rozhodnutie a úprimné modlitby iných mali večné následky. Konečne pochopia neviditeľné duchovné bitky, ktoré okolo nich zúrili. Aj to, ako ich vplyv ovplyvnil mnohé životy. Potom ich Boh v akte najvyššieho odhalenia pozve, aby sa stali sudcami a otvorí pred nimi všetky záznamy o zatratených. Skryté myšlienky stratených sú teraz zreteľne odhalené. Závoj je odhrnutý a sú odhalené duchovné boje, ktoré sa viedli o každú dušu. Jasne vidieť dokonca aj činy a pohnútky padlých anjelov. Či neviete, že svätí budú súdiť svet? Či neviete, že budeme súdiť anjelov? Otvorený a transparentný charakter Boha v tejto veci je pozoruhodný. Záznamy o stratených starostlivo skúmajú ich blížni, ľudia, ktorí poznajú a chápu zápasy života na zemi. Všetky slová a skutky stratených sú porovnávané s Božím slovom a napokon je potvrdená spravodlivosť ich odsúdenia. A videl som tróny. Posadili sa na ne a bol im daný súd. A ožili a kráľovali s Kristom 1000 rokov. Ako plynie čas, Spasiteľ sveta trávi čas s každým človekom v nebi. Všetci sú uistení, že Boh urobil všetko, čo mohol, aby ľudstvo zachránil. Nakoniec, na konci tých 1000 rokov, sa Ježiš a vykúpení pripravujú na návrat na zem. Nadišiel čas, aby Satan, jeho anjeli a stratení čelili konečnému rozsudku za svoje činy. Už čoskoro tichý zdedia zem. Satan sa však ešte nevzdal. Posledná fáza bitky Armagedon sa ešte len musí odohrať. 6. kapitola. Koniec hriechu. Po tejto 1000-ročnej sobote v nebi sa teraz Kristus za vykúpený aj s Novým Jeruzalemom vracajú na zem. A ja, Ján, som videl to sväté mesto, Nový Jeruzalem, zostupujúce od Boha z neba, pripravené ako nevesta ozdobená pre svojho ženícha. Keď sa mesto priblíži k pustej planéte, Ježiš prikáže bezbožným mŕtvým všetkých vekov, aby vyšli zo svojich prašných hrobov. Nespasení z každej doby a miesta teraz stoja pred Bohom. Stratení sú vzkriesení s rovnakými smrteľnými telami, aké mali pred smrťou. A jeho nohy budú stáť toho dňa na Olivovom vrchu, ktorý leží na východ od Jeruzalema, a Olivový vrch sa rozdelí na poli od východu na západ
a utvorí veľmi veľkú dolinu. Keď Ježiš zostupuje, jeho nohy sa dotknú olivového vrchu. Mohutné zemetrasenie rozpolí vrch a premení ho na veľkú rovinu. Potom z nebies zostúpi nový Jeruzalem, obrovské Božie mesto a jeho základy spočinú na rovine, ktorú preň Ježiš pripravil. A keď sa dovrší tých 1000 rokov, Satan bude prepustený zo svojho žalára a vyjde, aby zvádzal národy, ktoré sú na 4 úhloch zeme, Góga a Magóga, aby ich zhromaždil do boja. Na podiv Satanovi sa podarí zmobilizovať bezbožných v zúfalom pokuse dobiť Božie mesto silou. V ich radoch sú veľkí generáli a vojvodcovia ako Alexander Veľký, Cézar či Napoleon. Ľudia zo všetkých vekov, ktorí teraz spoja svoju genialitu, aby sa pripravili na to, čo má byť epickou bitkou, na poslednú fázu bitky Armagedon. Biblia označuje túto masívnu armádu ako Góg a Magóg, čo je symbolické meno predávnych nepriateľov Božieho ľudu. Satan vydáva rozkaz na pochod proti mestu. K novému Jeruzalému teraz postupuje obrovská armáda, akú od počiatku vojen nezvolal žiadny pozemský vládca. Týmto posledným aktom vzbury stratení odhaľujú, že ich srdcia sa nezmenili. Keby to bolo možné, strhli by Boha z jeho trónu a zmocnili by sa svätého mesta násilím. Neuvedomujú si, že ich márna vojna je prehratá skôr, než vôbec začala. Prišiel deň súdu. A vyšli na šír zeme a obklúčili tábor svätých i to milované mesto. Náhle sa vysoko nad mestom zjaví Pán na svojom slávnom tróne. Všetky krehké vojnové plány bezbožných sú okamžite zastavené. A videl som veľký biely trón i toho, ktorý na ňom sedel. Pred jeho tvárou utiekla zem i nebo a už sa pre ne nenašlo miesto. Videl som mŕtvych, malých i veľkých, stojacích pred trónom Božím. A otvorili sa knihy. A mŕtvi boli súdení podľa svojich skutkov. Ako sa krčia pred Božou slávou, pred očami im prebieha ich vlastný život. Stratení si bolestne uvedomujú každý hriešny skutok, ktorého sa kedy dopustili. Spomínajú si na každý raz, kedy umlčali svoje svedomie. Na každý raz, kedy sa odvrátili od naliehania Ducha Svätého. Niektorí odišli do hrobu v presvedčení, že pred všetkými úspešne skryli svoje hriechy vraždy, zločinu a neresti. Na vlastnej koži zakúšajú Ježišove slová z Lukáša 12. Veď nie je nič ukryté, čo by nemalo byť odhalené, a nič tajné, čo by nemalo výjsť najavo. Keď sa pred nimi rozvinie živá panoráma ich životov, každá stratená duša plne pochopí, že odmietla spásu z vlastného rozhodnutia. Je to smutné, ale pokoj a šťastie tých vo vnútri mesta im nikdy nebudú patriť. Pocit beznádejného zúfalstva, ktorý ich zaplavuje, sa nedá opísať slovami. Vzbúrenci nemôžu poprieť Božiu spravodlivosť, keď ich vyhlási za vinných. Jednohlasne zvolajú: Spravodlivé a pravdivé sú tvoje cesty, ó kráľ svätých. Padajú na tvár a klaňajú sa kniežaťu života. Satanovo srdce však zostáva nezmenené. V poslednom zúfalom pokuse sa diabol snaží zmobilizovať bezbožných k záverečnému zbesilému útoku na Božie kráľovstvo. Nespočetné milióny, ktoré oklamal, však už neuznávajú jeho nadvládu. V chaotickej zúrivosti sa obracajú proti diablovi aj proti sebe navzájom. Keď bitka Armagedon vrcholí, bez varovania padá z nebies oheň a síra.
Zem puká a z rozstavených jaskýň pod povrchom vyráža oheň. Kým toto inferno pohlcuje bezbožných, spravodliví zostávajú v bezpečí za bránami Nového Jeruzalema. A diabol, ktorý ich zvádzal, bol uvrhnutý do jazera ohňa a síry. Oheň očisťuje zem a všetci bezbožní sú potrestaní podľa svojich skutkov. V Božom srdci nie je žiadne potešenie z ich zničenia. Aj oni sú jeho stvorením, ale vybrali si odplatu za hriech namiesto daru večného života. Trestom za hriech je smrť. Ježiš na kríži vytrpel tento konečný trest za všetkých, ktorí prijali jeho obeť. Ale žiaľ, tí, ktorí tento dar odmietli, musia strašnú cenu za hriech zaplatiť sami. Lebo hľa, prichádza deň, ktorý horí ako pec, v ktorom budú všetci spurní a všetci, ktorí páchajú bezbožnosť, slamou. A pošliapete bezbožných, lebo budú popolom pod vašimi nohami. Obyvatelia vesmíru pozdvihujú svoje hlasy a chvália Boha za to, že satanova hrôzovláda sa navždy skončila. Pokoj vo vesmíre je teraz naveky zaistený a Boh obracia svoju pozornosť na stvorenie nového neba a novej zeme. 7. kapitola, Nová zem. A videl som nové nebo a novú zem, lebo prvé nebo a prvá zem sa pominuli. Po očistení zeme ohňom sa Pán ujíma svojho úžasného diela znovu stvorenia. Vykúpení v úžase hľadia, ako Spasiteľ znovu začína svoju prácu ako stvoriteľ. Pretože bez ohľadu na to, aké úžasné nebo si predstavujete, realita ďaleko presiahne všetko, čo dokážete poňať. Svet bez bolesti, smútku alebo smrti, vytvorený s nekonečnou láskou, krásou a dokonalosťou. Pevnina aj voda sa opäť hemžia hojnosťou života. Nespočetné nádherné tvory každého druhu pokojne skúmajú svoj nový domov v raji. Povzbudzujúca atmosféra je čistá a príjemná. Zem sa stáva jednou veľkou prehliadkou tvorivej geniality. Každá stopa hriechu a utrpenia je preč. Sebeckosť už nikdy viac neovládne srdcia. Ľudia už nikdy nepôjdu na pohreb, neuvidia násilie, ani nezažijú osamelosť, chorobu či smrť. A Boh zotrie každú slzu z ich očí a smrti už viac nebude. Ani smútku, ani náreku, ani bolesti viac nebude, lebo predošlé veci pominuli. Nesmrteľné Božie deti, ktoré už nie sú viazané obmedzenou dĺžkou života, môžu teraz slobodne dosiahnuť svoje najvyššie túžby. Nekonečná túžba po poznaní posilňuje a stimuluje myseľ. Vykúpení už nie sú pripútaní k zemi. Teraz môžu slobodne cestovať vesmírom a skúmať divy Božieho nekonečného kozmu.
Nebo je miestom dokonalého pokoja a harmónie, kde láska k Bohu a k druhým naplňa každé srdce. Bezpečnosť vesmíru je úplná. S Novým Jeruzalémom ako hlavným mestom sa všetky stvorené bytosti radujú pod milujúcou Božou vládou. Tí, ktorí boli zachránení pred večnou záhubou, zdieľajú so svojím stvoriteľom zvláštne puto, ktoré žiadna iná nebeská bytosť nemôže plne pochopiť. Hoci hriech a hriešnici boli navždy zničení, jedna stopa po veľkej vzbure predsa len zostáva. Ježiš, čo sa ti stalo s rukou? Sú to jazvy, ktoré Ježiš v bolestiach utržil pre spásu sveta. Ako plynú blažené dni večnosti, všetky smutné a bolestné spomienky sa rozplývajú v žiare nádhery neba. Biblia sľubuje, že toto prichádzajúce kráľovstvo môže byť vaším večným domovom. Je skutočné. Musíte sa však sami slobodne rozhodnúť prijať ho. Viac než čokoľvek iné si Boh praje, aby ste s ním žili na tejto novej zemi. Prosím, rozhodnite sa prísť k nemu ešte dnes. Je to rozhodnutie, ktoré nikdy neoľutujete. Vlastne by som vás chcel pozvať, aby ste sa teraz so mnou modlili a požiadali ho o to. Drahý Pane, ďakujem Ti za Tvoju neuveriteľnú lásku a obeť za moje hriechy. Verím, že si zomrel a vstal z mŕtvych, aby si priniesol nádej a večný život. Prosím, veď moje srdce a riaď môj život, aby som Ti bol každý deň bližšie. Prijímam ťa za svojho Pána a Spasiteľa a túžim byť pripravený na Tvoj skorý návrat. Ďakujem za vypočutie mojej modlitby a za zasľúbenie Tvojej hojnej milosti. Prosím o to v Ježišovom mene. Amen. Preklad Rachel Bourne, dubbing 3am.sk, strih a úprava kresťanskefilmy.webnode.sk.